No zdravím všetkých Minecraftiakov, v tomto diele si ukážeme ako postavať snehuliakov a budeme ich potom zabíjať a tak ďalej a tak ďalej. Počkám, keď nadskočí obraz aj na livestreame. No čo je? Koľko máme FPS? 156. No dobre, už to ide. Takže ideme na Minecraftu, ja som si dal kreatív, znova mám našu obľúbenú mini. Len to seká ako život, neviem prečo. Čo som natáčal ten let's play dvojku. To je sekalo, no dobre, ja som si dal kreatív. A nejde nejako bohvie ako vyletieť. No. Dáme snehový blok, snehový blok a pumpkin. Máme snehuliaka. Poď snehuliačik, do lavičky, choď tam, neboj sa. Môžeš ísť aj do lavy, ona ti neublíži. Čo, chceš na mňa pozerať? Poď. Tu som. Ježiš, on je krepý. Ops. Zabil som ho. Zhodil som ho do lavy. No čo už. Nemá byť škulavý. Tak. Tu idem od tej lave radšej preč. Bungee jumping. Hotovo. Budú snehuliaci skákať. Neviem, pohľade nerobí konečne ten sneh. Ani po strome, haha. No chod dole. Chod dole. Chod sem. Ops. To som už šupol po gebuli. Chod dole. No, konečne. No a prechádzaj sa. Zavolám ty kamošov, ti volím. Ma stále prenasleduje ešte otrava. No, vrajte sa, snehuliaci. Tak, hop. Kde šet? Krásne. To tu všetko zasnehujú. Lagi robia dobrú neplechu. Toto je iba taký krátky diel. Taký na rozosmiatie. Ako sa stavajú snehuliaci, lebo dosť ľudí to nevie, lebo to je nové. Jeden išiel po vode. Snehuliak vo vode. Úplne to existuje. Skúsim sa. Prvé miesto. Ideme traja najlepší snehuliaci. Vachal. Hej, on utekol. Ten potvoriak. Dvaja najlepší snehuliaci. Bungee jumper. Nechcete fotku? Hej, ty si utekol. Ty tam máš byť. Ty tam ostaň aspoň. Foto. Nie, utekol mi rovno akurát, keď som snažil dva. Ježiš. Maria, svatý Ježiš. No, fotka hotová. Tak. Máme tu do snehu zrazu. Ježiš, ty snehuliaci, asi im preskočilo. No dobre, tak toto je všetko k tomuto dielu. Má 5 až 4 minúty. Lebo ešte chvíľu to nechám, aby to došlo aj na livestream. Potom www.stream.zapariť.tk bez mekčeného ovšem.